Nemáš chlopa, nemáš pravdy. Bez muža je žene ťažko. Tá baby nám tu rozkazovať nebudú. A s mužom... Čo mu mi nechceš, Johanko? Berti. Ešte ťažšie. Chybaj dolu, nechce, zabijem. Ale svadba musí. V sobotu prídeme. So všetkým, čo k nej patrí. Čo v tých babách je? Už i pijú, jak chlop. Užite si legendárnu slovenskú komédiu. Kto to bol? Ktorý kuň? Jest tu takto kuň, každý to ty. Pásla kone na betóne. A co si šmeješ? Už teraz na Vojo a v nedeľu o 20:30 na Doma.